Vážení diváci, vítam vás pri prvom tohtoročnom vysielaní správ z Podbradla a počas celého roka vám prajem príjemné sledovanie. V Brezovej pod Bradlom hrozilo, že so starým rokom sa obyvatelia mesta rozlúčia bez tradičného ohňostroja. Silvestrovský ohňostroj samozrejme je tradičný v každom meste, či už väčšom alebo menšom. Bola znesená požiadavka aj na mesto Brezova, aby sme prispeli. Zvažovali sme, či je to efektívne, pretože keď si zoberieme za pár minút svetelných a zvukových efektov do vzduchu, doslova vyhodíme dosť značnú finančnú čiastku, tak sme zvažovali, či túto akciu podporíme a bol daný návrh, aby sme tieto finančné prostriedky radšej poskytli rodine nemocného malého Lukáška, aby sa im mohlo vylepšiť tá situácia a takýmto spôsobom, aby mesto podporilo jeho liečbu. Tým, že to je vlastne z rozpočtu mesta, môžeme povedať, že každý občan mesta Brezovej sa tým symbolicky stal dobrým anielom. Vďaka iniciatíve Jána Valáška však Brezová o ohňostroj neprišla. Nakoľko robím ohňostroje už asi 6. rok pre mestský úrad, rozhodol som sa, že bolo by špatné, pokiaľ by na Silvestra nebol ohňostroj, nakoľko som nedostal peniaze od mestského úradu. Tak som sa rozhodol, že zorganizujem zbierku darcov, ktorá sa mi podarila a mohol som uskutočniť tento ohňostroj. Príprava silvestrovského ohňostroja nie je jednoduchá. Robil som to doma nejaké 2 dni, nastaviť časovanie jednotlivých gúl, ktoré letia do vzduchu, pripraviť si pálníky, napálnikovať to, uložiť to na stojany a potom naložiť do auta už vo finále na Silvestra a odviesť na miesto ohňostroja. Na mieste odpališťa treba tieto jednotlivé kompakty a stojany s guľovými bombami pripojiť elektrickými pálnikmi na odpaľovaciu mašinku, ktorá je ovládaná bezdrotovo. Takisto je to dobré pre bezpečnosť, že nemusím ručne odpaľovať zapaľovačom, ale ovládam to diaľkovým ovládaním. Pri samotnom odpaľovaní ohňostroja sa dbá hlavne na bezpečnosť. Bezpečnosť divákov aj mňa musí byť dodržaná bezpečnou vzdialenosťou, to znamená minimálne 25 metrov od kompaktov a bezpečnosť mňa v tomto prípade bola dodržaná tým, že som použil diaľkové ovládanie a ovládal som to minimálne z 20 metrov. Čo v prípade, ak sa ohňostroj nepodarí spustiť? Pokiaľ by sa nepodaril spustiť, stávajú sa také prípady, že niektorý pálnik nejde, tak potom musí si nasadiť prilbu a prikročiť ku kompaktu a odpáliť ho zapaľovačom, proste zapálením. Po skončení ohňostroja sa musia všetky mažiare a kompakty skontrolovať, či došlo k odpáleniu. Pokiaľ by nedošlo, musí sa to nehať 15 minút počkať a potom namočiť do vody alebo zaliať vodou a znehodnotiť. Na finančnej zbierke na ohňostroj sa podielalo spolu 14 firiem a jednotlivcov z Brezovej. Na záver bych chcel poďakovať všetkým občanom a firmám, ktoré poskytli finančné prostriedky na tento ohňostroj. Z námestia a prilahlých ulic sledovalo ohňostroj množstvo ľudí, ktorí si navzájom zaželali šťastný nový rok.